Pekne vás vítam na 7. ročníku Detskej Banickej akadémie, ktorú teraz zahájime. Prajem detičkám, rodičom krásny zážitok dnešný. Záver letných prázdnin patril v našom meste už 7. ročníku Detskej Banickej akadémie doktora Dušana Vilíma. V sobotu 31. augusta pripravil Malokarpatský banický spolok Pezinok s partnermi v areáli Antimonovej štvône deň plný hier a zábavy. Zaregistrovalo sa 171 detí, ktoré si okrem malých suvenírov odniesli aj veľký darček od nášho predsedu, nášho banického spolku. Mohli si na záver urobiť fotografiu v banickej uniforme a myslím, že odchádzajú obohatení o kopec nových zážitkov. Do ktorého kontajnerika dávame papier? Skúste ukázať, do ktorej farby. Super, výborne. Toto je originál, toto je odviaz. Tak, páči. Ďakujeme veľmi pekne. Prosím. Dáme ďalšie. Pre viac ako 170 detí bolo pripravených 12 stanovísk, kde sa hravou formou oboznámili s baníctvom, geológiou, paleontológiou a doplnili si vedomosti o prírode. Tento ročník mohli deti zažiť okrem tradičných aktivít aj niečo nové. Tento rok sa uskutočnil už 7. ročník Banickej akadémie doktora Dušana Vilíma. Mali sme obohatené klasické stanovišťa, ryžovania, rozbijania sádry a hľadanie polodravokamov, hľadanie nugetov v halde. Aj nové stanovišťa, tie nám zabezpečili Bridlica Marianka, takisto nám zabezpečili nové stanovištia Geologický ústav Dionýza Štúra, Univerzita Komenského, Prírodovedecká fakulta a takisto sa zúčastnili naši pezinskí hasiči. Tieto sú také žiarivé biela, hej? Mm-hmm. Tuto máme zelený. Viem, to mám. No, paráda. Super. Tu sú také tie síly, ktoré sa snažia ten svah držať pokope na mieste. A tu sú síly, ktoré sa snažia ten svah posunúť dole. Všetky deti, ktoré absolvovali akadémiu, na záver skočili cez fáračky a získali účastnícky list. Som bol bani. Páčilo sa mi tu ryžovanie zlata a striekanie, striekanie s vodou. Mne sa páčilo najviac to rozbijanie z osadry. Aj ísť do bane. Čo si našla v sádre? V sádre ja som našla taký zelený kamienok. Rýžovali sme zlato. Áno, to je dôležité. Na Antimonke bol v rámci akadémie pripravený aj sprievodný program, ktorého súčasťou bolo komentované sprevádzanie v štôlni Minulosť a taktiež lanová dráha Zipline.